Valo. Cenu za tretie miesto bude odovzdávať Jozef Riedl, zástupca riaditeľa preteku. Druhé miesto Ján Rehuš. Dekoruje Ivan Hruška, zástupca MOLu. Ďakujem, pane. No a na stupienok najvyšší divízii H1 poprosím vystúpiť Vlada Vala. Cenu pre víťaza odovzdáva Milan Rízek, riaditeľ pretekov. Najúspešnejšia trojica v H1-kách. Vlado Valo, Jan Rehuš a Miro Valo. Rýchkom sledený